Projekt Heureka je našim prvým vzdelávacím cyklom pre koordinátorov mladých. Mladých ľudí, ktorí vedú naše stredká, chceme naučiť, ako ich viesť, pretože na základe supervíznych stretnutí sme prišli s nimi na to, že ich centrá po 2 rokoch začínajú stagnovať a že neprichádzajú noví ľudia. Ak chceme oslovať stále nových mladých ľudí, potrebujeme mať vyškolený tím, ktorý bude vedieť, ako motivovať, ktorý bude vedieť tvoriť vlastné zážitkové aktivity, ľudí, ktorí budú vedieť riešiť možno nejaké malé konflikty vo svojich malých spoločenstvách. Preto sme vymysleli tento projekt, ktorý sa skladá zo 4 jednodňových stretnutí a z 1 víkendového stretnutia. Mladí majú možnosť zažiť spoločenstvo, byť spolu a kreatívne tvoriť.